dáš si nejakú takúto podložku. Ja osobne volím trochu nižšie. Nemám rád, keď sú tie podložky moc vysoké, pretože potom mi dosť ťahá aj to predné stehno, keď idem dole. Tak, noha, ktorá necvičí, tak je vyložená vzadu. Ja osobne si tú nohu vykladám takto na špičku, nedávam si ju na celý ten priehlavok, kvôli tomu, že keď idem hore, tak s takýmto položením si viem oveľa ľahšie dopomôcť s tou zadnou nohou a vytlačiť sa. Kdežto keď som vyslovene až na prstoch, tak s tými prstami sa moc nevytlačím hore. Čiže tým pádom zapájam hlavne tú prednú nohu, ktorú aj chcem. Takže zadná noha ide na tie prsty, predná noha je vpredu, chrbát držím rovno, bacha, aby som sa nehrbil a idem pekne dole do hlbokého drepu. Váhu sa snažím držať na tej prednej nohe, aj tou prednou nohou sa vytlačať hore. Dole nádych, hore výdych. Ruky, bacha, aby neboli statické len takto vedľa tela. Pokiaľ nedržím v rukách jednoručky, tak s tými rukami pracujem. Ak mám v rukách jednoručky, samozrejme, tie sú potom vedľa tela spustené.